Ivana? Ktorá Ivana? Ivana z Krivého. Jaj, čajočka, blondinečka, serus, serus. Ja nie som úplne blondinočka. Asi si ma nepamätáš. Hej, hej, ty máš také trblietavé vlasy a rada čítaš, ne? Áno, áno, to som ja. Ja som len chcela... Ako sa máš? Dobre sa mám, dobre, dobre. Haló, je tam niekto? Áno, áno. Ja som sa len chcela opýtať... radšej nič, nič. Ty si sa chcela opýtať, že radšej nič? Ja nechápem. Nevybehneme niekam? Spolu. Jasné, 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 poďme. Oh, super. Tak čau. Tak počkaj, počkaj, kam? Mám rande.